10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. OK, chlapci, start. Idite na to. A to bol veľmi pekný súboj, ale Miro to nakoniec nejako vychýlil. Auta. Taký veľmi opatrne. 4 minúty do konca poradie, po prvej minúti auto 1, 3, polár, auto 2, 3, polár, auto 3, 3, polár. Je diferencia je fakt Po hrozný. Mirovej chybe Toto. sa poradie na sebe otočilo. Hej. Prvý je Marek. Ja som mal 5 alebo 6 a to sa dalo jazdiť. Ja som odpísal 5 zviechal na to. Miro ďakuje poradcom na 7000 diferenciál. Áno. A Marek robí chybu. Všetci súboja. Vidíme, že ďalší sme mu pekne chlapci, dali sa tam priestor. Takže opatrný. Miro poďakoval. Do konca poradie po druhej minúte auto 1, 7, auto 2, 7, auto 3, 6. Teraz Miro už ďakuje, ktorá to má 7000. Nie, ďakujem. Stále Čo mu si? ďakuje. Som pomalý, strašne som pomalý, týchto ja neviem. Jasne, podo mňa. Nie, môžeš, spokojne. Marek, pozri, ak pôjdeš opatrne, tak to nezmení, keď ho zbúraš, tak ako to skúsi. Ďakujem poradcom za 7000 aj za koučovanie Mareka, to je fakt super. Ale akože už som rozhodol, takže aj udilujem to ten gol. Komu? Dve minúty do konca poradie po tretej minúte auto 1, 11, auto 2, 11, auto 3, 9. Po 2 minútach 11? To čo je? Miro zahral svoju 7000. Marek má minútu a pol na to, aby si teda to spravil. Takže akože musí to byť riadne, lebo že Miro potlačí. Takže to riadne zletel. Nie, v pohode to bolo. 1 minúta do konca poradie po štvrtej minúte auto 1, 14, auto 2, 14, auto 3, 13. Pripraví sa nasledujúca skupina finále A, finálová jazda 2. Marek si naše rady zobral doslovne. Marek, do toho! Vlastne vyvalované. 30 sekúnd do konca. Aspoň to skúsil, no. A vidíme, že Miro čaká, aby to neolitoval potom. Neboj sa. Lebo 7000 zvykne podržať potom, keď 10 sekúnd do konca.
Marek idzie, to musisz już akože aj ho zbúraj. 8, 7, 6, 5, 4, Máte posledné kola, chlapci. To už boli také pokusy, no. Buď ale... auto 3, skončil. To ma tak nebaví. Skončil. 1, skončil. Čas jazdy uplynul. Ja som tak nechal, Jazda bola ukončená.